Zdravíčko, dneska v rýchlosti chcel som vám ukázať jeden program, ktorý sme vytvorili, a je to sťahovač obrázkov. Vhodný hlavne pre e-shopy, ktoré sa chcú trošku odlíšiť od konkurencie a majú problém vlastne, že používajú obrázky od svojich dodávateľov a tieto obrázky sú uskladnené na dodávateľovom serveri a tým pádom môže dochádzať k penalizácii alebo problémy umiestňovať jednotlivé produkty vo vyhľadávačoch v Google a tak ďalej, takže je vždy lepšie obrázky mať uložené na vlastnom serveri, je to rýchlejšie pre načítavanie stránky a tak ďalej. A bez zbytočných rečí vlastne to je aplikácia a mám pripravený súbor. Súbor je tu, vlastne pozostáva z dvoch stĺpcov. Jeden stĺpec je názov produktov a druhý stĺpec sú vlastne obrázky. Hej. Čiže tieto obrázky my potrebujeme vlastne stiahnuť od predajcu ku sebe do počítača a potom nahodiť na vlastnú web stránku. Takže súbor musí byť zavretý. Najprv môžeme ísť rovno do priečinku Images, obrázky, aby sme videli, ako rýchlo tento program funguje. Čiže ako vidíte, všetky tieto obrázky vlastne, tieto produkty sú krásne nahadzované v rýchlosti svetla do vášho počítača. Stadiaľto si ich môžete potom uploadnúť na váš web, na váš e-shop. OK. Všetko je zelené, to znamená, že program sa zastavil a všetky obrázky boli nahraté. Chcel som ešte vám ukázať program, ktorý rád používam, čiže ak dostanem od nejakého dodávateľa ťažko prehľadný excelovský súbor ohľadom názvu, topánok a tak ďalej, mám rád program, volá sa CSV Add. Tak toto vyzerá, je to vynikajúca vecička na vymieňanie alebo vyčistenie excelovských súborov a od všelijakých zbytočností, napríklad všelijaké čiarky, všetky tieto zmiznú, hej, čiže viete si pekne krásne vymením bodky, napríklad rozhodnem sa vymazať 5M, hej. Čiže pekne krásne si takto viem vyčistiť celkom rýchlo excelovský súbor a pripraviť ho na sťahovanie obrázkov. Takže toľko zatiaľ z mojej strany. Ak máte záujem, neváhajte nás kontaktovať. Majte sa.